Lepší vlog je si kámo, neexistuje. Tak tento. Priatelia, nachádzam sa na pumpe, niekde úplne v Briti. Smer Košice? Kokot. Smer Košice, druhýkrát v Košiciach, ako 22-ročný. Takže... Bude to zábava, nebude to zábava? Bude to zábava? Natoč si lustráky, vidíte tu horu Achillesa, prvá strana, tam sa točil Zore, Pomstiteľ. Zero Pomstiteľ, Quasimodo? Quasimodo za tým kopcom sa točil. Čo ti jebe? Wow. Hodinu tu počúvame týchto dvoch. Rád robím rôzne akčné veci. A ja? Som tu. Aha. Čau. Serus. A došiel som sem a už mi nosí tašku. Pozeraj, krýva. Vieš prečo? Lebo si nebol cvičiť nikdy. Dneska nebol vo fitku, no. Ale ja som bol. Za to ty si bol? Ja som bol. A toto sú presne tie dni, kedy on ťa predbehne. Presne. Dobre? Bitches will always be bitches. Stay hard. Dneska som dealer. Máš niečo, Brožko? Fakt? Jasné. Ale pod lampou sa skrýva niečo tmám, Brožko. Lenčine pod Sloventilkom. Preč? Bubblegum najlepšia. Bubblegum? Si dal fakt žovačku? Jasné. Ty si dal 3? Ja som si dal 2, ale slečna mi načapovala jednu pol na pol. Wow. Čiže ja som úplne prešťal sama a mám 3 kopčeky za cenu 2. No iné. Alebo ty si v Košiciach dlhšie ako on, je tu prvýkrát, takže ho hneď ojebali. Tourist trap! Pravda je taká, že nakoniec ojebali mňa. Bro, ešte. Oliver si nevypočítal pokutu dostal taxikár, pokutu dostal Oliver. A čakáme tu už 30 minút. No dobré, lebo všetci spia, tak vás čakám. No prosím ťa, Po piči. Daj mi vedieť, prosím. To je, že daj nám čo najskôr, to absolútne ide o toto. Ide o to, že som dostal pokutu, že som sa nepripútal v taxiku. Ráno. Morning. Je super. Pokuta je zaplatená. A ideme ďalej. Aj taký je život. Aj takéto príbehy píše život. Serus. Spapien. Dneska tu Tu budeš vystupovať? budem. Tak daj nejaké vystúpenie. Ty si stand-up? A začneš utekať a robiť zvuky. Bam, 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 bam. Stand-uper? Na piči. To dojebal, kámo. Ja som si trénoval, kámo, celé ráno, čo ti poviem, ale jeb na to. No zajeb. Som cigánec, cara tolés, není mi s tým, ja som zlobá, som stále dole, milujem poliček. Kurva, čo mám hore, si mám úspechu, ako sa dostať dole hore. Jo. Čo majte na to? Porota? Po piči, kámo. Zlatý bazér je rovno vo finále. Čo ti jebe, raňajkuješ? Pán. Vo vlogu. Čo? Bude vo vlogu. Nie. Novinár to bude. Chlapi robí. Tak iba budeš stať? Povedz niečo. Le monde est parti, musique c'est ma vie. Les jeunes sont cons, là ma vie c'est la rue de musée, c'est l'enfer de Gers paradis. Hraj sa ešte. Lepší vlog je si kámo, neexistuje. Tak tento. Dobre som ohlený. Dobre som ohlený. Popiči si, kámo. Že? Ja som ináč rozmýšľal, že či vôbec bude to nejaký... Ty máš inak strojček toto? charizmatickejší chlap, jak ty, kámo. No. Mám ináč OneBlade, keď chceš.
A ja. A našiel si niekoho? Asi nečo. Ja to jebem, kámo, fakt. Idem preč, čaute. Čau. Ježiš! What's poppin'? No čo? Jak toto vyzerá? Ja, že mi povie niečo malo o tomto podujatí a úplne sa mňa vyjebal. Pyramída. Na oslave skôr. Povieš mi niečo malo o tomto podujatí? Ako jaká piča, ale premodratu. Nakričí Dani sen! Zajeb, no je naplné. No iba jedno pivo, Ale Barry si to užíva, keby bol prime time, čo ti jebe? OK. Serus! Povieš mi niečo malo o tomto podujatí? Kámo, dneska je najkrajšie deň v roku, Velovoska. Vyzerá tu bomba, bude to bomba. Krásny stage, krásna hudba. Čo viac? Zabavíme sa? Dneska sa strašne zabavíme. Nachádzame sa v Kultúrparku. Takto vyzerám. Takto vyzerá ten, ktorého nechcete vidieť, takže vám ho neukážem. Nepozývam môj brat. Jo. Nepozývam na pivo Kotva. Kotva! Oliver. Čaute, a toto sú 3 otázky rýchle na Sláva z Crystal Garden. Takže čau. Čau. Takže čau. Čau. A ako sa dneska tešíš na show, v ktorej budeš figurovať? Neskutočne, neviem sa už dočkať, proste klepem ma už od rána, myslím sa do 3 piva, aby som sa ukludnil, takže určite sa na to teším, áno, ďakujem. Tak ja to bol Sláva Crystal Garden a vidíme sa pre ďalšom videu. Dobre, kámo, počívaš, by sme mohli byť také moderátorské dvor na ty si mne rozmýšľal. A uvádzali by sme to. Čaute, ja som Slavo. A ja Oliver. Dobre. Tá bolesť v očiach, že na čo práve kúkala. A poď, povedz ešte nejaký motivational speech predtým. Nič, ja Nič to nie je imám, také, kámo. aké sa zdá. Kámo, to keby si dal, kámo, to by bolo Ešte raz. Nič nie je také, ako sa zdá. Čo ti je? Nič nie je také, ako sa zdá. Už toto je action, baby. Nič nie je také, ako sa zdá. Čo ti je, kámo? Dalo sa, že už to trafí. Wow. Už som sklamaný aj sám zo seba. Teraz ťa vyradí, sleduj. Kámo, jak som to vedel? Ježiš! Teraz nič nie je také, ako sa zdá? Teraz nič nie je také, ako sa zdá. Prečo si tam dal teraz, ty ko... Oh shit, nie! Nič nie je také, ako sa zdá. Nedal! Toto nedal! Keď chcete my ten grid o hodinu skôr, tak začne skákať. No nič, ideme sa nájsť. Tak ma točíš do huby dneska celý deň, takto, pozri sa. Asi že, no. A teraz spravola čo? A teraz niečo správaš, aby som mal content. Oh shit, bro. Contentuj. I'm not giving this shit already. Kámo, ty sa vozíš iba na cudzom kontente. Je to pravda? Nah. 13 nepri... Joj. Už dovolá, že si natočím vstup do vlogu, prosím ťa. Priatelia, videli ste niekedy, že quattro formaggi, že rozdelená na slicy? 2 slicy taký sír, 2 slicy taký, 2 slicy taký. Pýtaj sa četa, že... Šiale. Sír je aký. Tomu ver, to sa spýtam. Však toto je nivé. To máš cheddar. To napravo máš... Počka, on je čet? Nevidím, kámo, lebo. To je totálny životík. Kamoško, ain't no way.
Alebo čas zúčtovania a ideme na VLVS. Sme tu, ľudia sa už zhromažďujú. Keby si mal povedať jedno životné múdro, aké by to bolo? Verte v seba, choďte za svojím s nami. Presne tak, priatelia. A keby si budete veriť sami seba, tak budete mať každú jednu botu z tejto poličky. Jak my, že? Namyslený basta. A ešte ty? Bez píču a na vodeme. This teacher are not the bad, bro. And what that means? What that means? Bro, shut the fuck up. I only want some money. Košice, ako sa dnes máte? Let's go. Let's go. Let's go. Páni, je to vaše. Už druhý rok s Peruánom, každý deň je prúšik. Vykradneme banku, mám všetko po čom túžim. Jak to delať, že ku kočka už to chvíľu brúsi. Neviem bez toho dýchať, kedy skončím, tak sa dúsi. Crazy, bro, crazy. Wow. Wow. S babami, babi, usmejte sa. Úplný super záporák. Liam Neeson z 96 hodín zúčtovanie, brácho. Popič. To je ten robotník, ktorého prekopne a vyťahne zbraň a vystrieľa. Kámo, áno, ktorú strihne v bedni a zabije všetkých. Počkaj, ktorý je tvoj obľúbený tým? Povedz mi. Sa tu kurva bavíme. Páni, dobre, tak sa vás pýtam úprimne. Kto je tu z Barcelony? Nie, nikto. Ale ty sa zamračil trošku. Nie, že akože vôbec, kámo. Fakt? Nie, vôbec. Ideš? Akože dobre, no. Jak povíš. Dobre, no. Namyslený basta. What's up? My favorite content creator, Oliver Poliak. Nice. Favorite? Si zajebal, že favorite? Yes, favorite. My favorite? World. World? That's a crazy world we live in. Crazy shit. Kámo, teraz musíš byť aký nesvoj, ne? Jak ťa točím teraz do huby, jak pán. No, Po piči. vy ste s tým do piče. Dámy a páni, vyzerám tak, ako vyzerám. Ale Košice 2.0 by som hodnotil asi pozitívne. Koncerty som moc nevidel. Tak veľa ľudí sa so mnou asi ešte nefotilo na žiadnej akcii. Čo som rapper. Ďakujem vám všetkým. Vidíme sa na budúce.